skryté symboly alebo nejaké vzorce, ktoré ležia a podporujú tieto symboly, čiže vlastne budú značne líšiť. Čiže tu je vlastne ukážka toho, ako je ten kontext interpretačný rozhodujúci, že vlastne ináč sa na ten strom pozerá botanik, ináč záhradník a ináč vlastne niekto, pre koho je to len obyčajný strom. Individuálny menu, konkrétne, je parol, máte k tomu menšiu, začnete ho spochybňovať. V druhom prípade, keď si ju teraz zoberete na party, môžete ju nosiť relaxovaným, neformálnym spôsobom a vlastne spôsobíte zábavu. Čiže vlastne ten istý odev, ten istý znak, existujú aj pravidlá substitúcie, ktoré vytvárajú to, čo nazývame paradigmou. Alebo že bolo viacero bronzových skulptúr odliatých z tej istej pôvodnej formy. Potom môžeme predpokladať alebo očakávať, že sa stretneme so sochami. Čo? On bol prvý, čo použil sádru? Takže vy ste sochárky, nie? Ste sochárky? Takže špeciálna otázka pre sochárky. Viete, kto je